Ste na kanáli Valar. Dnes ukážem, ako obnoviť zmazané chaty na Instagrame. Otvorte Instagram, kliknite na 3 čiarky, potom na vaša aktivita, scrollujte dole a kliknite na stiahnuť vaše údaje. Vyberte profil. Počkajte. Kliknite na stiahnuť vaše údaje. Tu len čakáme na stiahnutie alebo prenos informácií. Potrebujeme správy, monetizácia, média, správy. Tu označte všetko a čo ešte chcete. Kliknite na ďalej, hlavne chceme stiahnuť správy do zariadenia. Vyberte, z akého obdobia chcete správy. Môžete zvoliť za celé obdobie a kliknúť na vytvoriť súbory. Potom dostanete správu a môžete stiahnuť súbor s chatmi. To je všetko, majte sa.